čo? Takže toto bol dobrý začiatok. A čaute! Ja som Anonym. A dneska tu mám návštevu Kikomena! Čaj! Poznám niečo o svojom živote, Kikomen. No, som malý. Potom... Si debil. To nie. Gambliš furt od rána do večera? Nie. To nie vždycky. No, hey. Môžeš pokračovať, Kikomen. Moc dobre sa neučím. To je pravda. A ty? Čo si mal oné zaznámky? Povedz. Na vysvedčení? Mhm. Takže jednu trojku, tam dvojky, jednotky a už nič nie. Ty si mala jednotky? Áno. Z čoho? Neviem. Kláme. Hej! To neviem, z čoho. No ešte nám povedz, že už či... Už nemám nič povedať. Že či vyjedáš smetiaky. A tam sú jedni, tam sú jedni. Môžeš ich viedať. Vieš, tam sú jedni, choď si ich zobrať tam. To nechcem. Prečo? Lebo. Lebo si Kikomen! Čaute, čaute. Uvidíme sa v ďalšom videu.